Ja som dostal takú informáciu, že chalanovi sa nie vždy chce cvičiť. A mne sa to nepáči, mne sa to nezdá. Ja si totiž myslím, že jeden športovec by mal mať trošku takú chuť cvičiť a disciplínu. Dám ti bohovský a bombastický darček. Ale len keď teraz s mamou ešte urobíš pri tej rebrine 3 drepy. 2 a 1 je aj 3 a dáš ešte jeden prémiový? Tak daj ešte jeden prémiový. A keby si dal ešte jeden prémiový, tak ten darček by bol úplne žibohovský. Skúsim ešte jeden. Poďme na to, bratu. Zvládne aj 10. Teraz je koľko? 10. Už bolo 10? Bratu, blahoželám ti. Bolo to úplne perfektné a teraz ma dobre počúvaj. Budúci týždeň spolu s mamou odlietaš do Talianska, do Neapola. Andrejko. Na futbalový zápas Mareka Hamšíka. Súhlasíš s týmto darčekom? Bratu, som strašne rád, že som ťa spoznal. Ja ti z celého srdca želám, aby sa ti ten zápas strašne, strašne páčil. Keby si úplne náhodou, ja to neviem zaručiť, možno sa to nepodarí, ale keby si úplne náhodou stretol Mareka Hamšíka, tak ho odo mňa pozdravuj a kopni ho do kolena, dobre? Tak akože kamarátsky. Platí? Ďakujem. Andrejko, ideme sa teraz pomodliť, dobre? Uh-huh. Mene Otca, Syna i Ducha Svätého. Amen. Ježiško, ďakujem ti za tento deň a prosíme, aby sme šťastlivo prežili aj túto noc. Teraz povedz Ježiškovi, že čo chceš. Ježiško, chcem vidieť Mareka Hamšíka, lebo ho zrovna hľadám a chcem, aby som nás zajtra stretol, lebo ani jeden deň som ho nenašiel. Dobrú noc, ľúbim ťa, maminka. Dobrú noc, Andrejko. A ja ťa ľúbim. Pinkaj. Dnes ideme na zápas. A správne viem, čo si mám nagelovať ako správny fanúš. Kohúta. Ako Marek Hamšík a budeme dvoja Hamšíci. A Andrej, ako sa z toho teší. A už čo spravil z toho kočika potom, že sa chytil za to zábradlie a že sa postavil tomu zábradu len, aby videl toho Mareka a sledoval ho. A kričal tam a proste tou zástavkou kýval a bol šťastný, tak to bolo
To bolo niečo neskutočné. Nemôžem sa ani radovať, lebo Marika to mňa. A zápas sa ti páčil, nie? Áno, páčil, ale chcem ho vidieť. Mareka chceš vidieť? Ale on už dohral. Ale ja ho chcem vidieť, pohľadať ho. Tak, Andrejko je tam vnuka, čaká na mňa, tak som zvedavý na jeho reakciu, hádal sa prekvapí a poteší, tak držte mi palce. Páčil sa ti zápas dneska? Áno. Ale, a čo si si najviac prial? Aby som Marek a Hančíka stretol. Čaves! Čauko. Ahoj, môj. Ahoj. Som ťa dneska videl. Fakt? No. A, pozeral si zápas? Bol si na štadióne? Mhm, 17 si bol. Ďakujem. Prosím, môj. Ty máš koľko rokov, Andrejka? 7. 7. No to si presne medzi mojimi chlapcami. Starší má 8, Kristián, a mladší má Lukas 6. Tak si si presne stredí. A ešte má takú malú karpaňu. A koľko má? Rolčík, Melisa sa volá. Aj hrávaš? Alebo snažíš sa hrať? No snažím. No super, to je paráda, že sa snažíš aj športovať, to je to klobúk dolu. A som ťa dva dní hľadal a nemohol som ťa nájsť. No vidíš, aké prekvapenie. Tak si rád, že sme spolu troška? Áno. Dobre, dobre, to ma teší. Tak dúfam, že večera sa vám páčila. Áno, ďakujem. Že vám chutilo. Veľmi. Pizza dobrá? Mhm. Tak ale týmto sa program nekončí. Vidíme sa zajtra. My si spravíme chlapčenskú jazdu, dobre? Mám nejaký program pre teba vymyslený. Tvoju maminu, Lulu pošleme na také výlety, nech si ide pozrieť Pompeje, mesto, nech troška spozná Neapol, dobre? A my budeme mať program. Teraz si musíme vybrať nejaké veci, lebo potom budeme mať program taký, na ktorý budeš potrebovať športové oblečenie, tak nejakú súpravu ti musíme vybrať. Mikino aj tepláky. Rúbe to do lopty so silou hromu. Vezú to, sleduje, že patrí... Tieto, sa ti páčia? Mhm. Hej? No ale ti ich zoberiem pod jednou podmienkou. Že budeš cvičiť. Aby si si mohol raz obuť. Dáš na to ruku, že budeš cvičiť a makať? Marek, sľubujem. Teraz ideme do nášho tréningového centra a ideme si zacvičiť. Najšťastnejšia som asi, pretože ja si pozerám toto krásne mesto a všetko a že Andrej je s Marekom a že si to užívajú doslova a neviem si predstaviť, ako bude Andrej z toho nadšený a všetko vlastne, čo ho čaká s ním. Strašne sa na to teším a teším sa, že som tu. Ja tu mám taký pocit, ako keby sa tu mne na chvíľku zastavil čas. Úplne som zabudla na všetky svoje problémy, na... Proste na všetko. Na tie starosti, čo mám, na všetko. To je tak krásne, že takto sa nedá vyjadriť slovami. No toto je naše tréningové centrum. Tu máme 3 ihriska a na týchto ihriskách trénujeme. Toto je naša šatňa. A kde sedíš ty? Ja tu. Marek, môžem si sednúť na tvoje miesto na chvíľku? Jasné, že môžeš. Super, teda som ja mi Marek. Musíš cvičiť, aby sa to stále zlepšovalo. Ty si chlapine. Koľko robí váš takto drepol? Väčšinou spravím aj 10. Fakt? A skúsim aj viac. To frajer si. Paráda. Dal si najviac dneska. Klobúk dolu. Dnes si zase zacvičil. Daj ťapu na to. Tak teraz ako odmenu za toľko cvičenia si ideme zahrať vonku futbal, dobre? Sera je práva, futbal to je hra a ten míč. Si ma riadne rozbil. Gratulujem. 5? 5-0. Ježišmaria, to ani nehovor. Videl som na ňom, že
že proste sa chce zlepšovať a ak bude teda makať, trénovať a robiť tie cviky, tak ten chlapec má na to, aby znova sa postavil na vlastné nohy a chodil. Dajchman. Andrejko, už ahojte, prišla aj mamina. Ahojte, chalani, no nazdar, ahoj. Ako bolo? Ahoj. Ako ti bolo? Ako ste sa mali, chalani? No, porozprávaj, no, Andrejko. Porozprávaj mi, kde ste boli? Boli, Marek mi kúpil kopačky. Kopačky ti kúpil? Ty budeš mať konečne kopačky? Má červené. Fíha. Aj dres. Aj dres. Neapol. A čo tam máš napísané vzadu? Andrejko. Dobrý si. No to je úžasné. Takže ste sa mali super. A ja som sa mala... A nielen to. Ešte sme aj cvičili, že? Pochvál sa mamine. Ty si cvičil? A chcel si cvičiť? Áno. Chcel, ešte si dala aj naviac. Len to je to smutné, že Marek odchádza. Aj to je smutné, že Marek odchádza. Ja ti dám takú výzvu, že ak budeš cvičiť, makať, tak sa ešte stretneme a zakopeme si spolu na mojom ihrisku, mňa doma. Dobre? Sľubíš mi to? Sľubím. Že budeš makať a cvičiť? Áno. Tak daj na to pesť. Paráda. Super. Ahoj môj. Drž sa a makaj. To je prvorade. Marek je jeden úžasný človek, ktorý sa dokázal vcítiť aj do našej situácie, aj vlastne do Andrejkovej. A bolo na ňom očividne vidno, že mu chce pomôcť a že ho chce vlastne nabudiť k tomu, aby fakt začal na sebe makať. Andrejko, nepláč, my sa ešte vrátime, budeš cvičiť. Neboj sa. No, ešte uvidíš Mareka. Ti to sľúbil, dobre? Áno. A pláčeš teraz za ním, že? Od radosti. Od radosti? Od radosti? A o čoho? Boli to slzy šťastia a radosti, ale aj trošku smutku, že musí vlastne sa s ním rozlúčiť, lebo mu bolo s ním veľmi dobre, nechcel vlastne ani odísť. Ale keď som videla, že na ňom, že povedal, ja musím začať cvičiť, trénovať, ja chcem sa ešte s ním stretnúť, chcem byť ako on a splnil mu to sen. Stretnutie s Marekom bolo super a urobím všetko preto, aby som si čoskoro mohol zakúpať.